Ďakujem za vrelé privítanie. Teším sa na čas, ktorý strávime tento týždeň, že vám budem môcť priniesť evanjelium, ktoré funguje. To je to evanjelium. Čím ste bližšie k evanjeliu pravdy, tým väčšie výsledky vidíte ako následok vašich modlitieb. Takže začneme. Mám zo pár otázok. Číslo 1. Ako sa Ježiš modlil za chorých? Odpoveď je jednoduchá. Nijako. V Biblii neexistuje jediný záznam, že by sa Ježiš modlil za chorého. On prikazoval uzdravenie. Povedal, čo chcel, aby sa stalo. Nikdy sa nemodlil k Otcovi kvôli tomu, aby Boh niekoho uzdravil. Hovoril k chorobe, k nemociam a k démonom. Rovnako ku všetkým. Vždy im povedal to, čo chcel, aby urobili. Lebo vedel, že ho budú poslúchať. Toto je základ. Otvorte si rýchlo 4. kapitolu Efežanom. Ефесянам 4 глава. Ak ste nikdy nepočuli toto vyučovanie, možno bude trochu iné od toho, čo ste zvyknutí počúvať. Obzvlášť, čo sa týka uzdravenia. V priebehu rokov sme počuli mnoho vyučovaní, ktoré nás učili, že uzdravenie je závislé od toho, ako sme blízki Bohu. Často sme počuli, že budeme uzdravení na základe toho, ako správne žijeme a aký sme svätí. Mali by sme žiť sveto. Ale keď sa pozriete na históriu cirkvi, tak nájdeme mnoho príkladov, zlých príkladov, Božích mužov, ktorí boli Bohom mocne používaní na uzdravovanie a zázraky, ale ich životy vôbec neboli sväté. A toto spochybňuje to vyučovanie, ktoré sme počuli. Takže poďme si niečo vysvetliť hneď na začiatku. Boh si použije kohokoľvek, kto dovolí, aby si ho Boh použil. Bez ohľadu na to, ako svätí tí ľudia budú. A bude uzdravovať ľudí cez ich ruky. Dokonca aj vtedy, keď tí, ktorí takto budú slúžiť, nebudú žiť sveto. To neznamená, že Boh nechce, aby ste žili svätým životom. Jednoducho to znamená, že Boh tak veľmi miluje chorých ľudí, že si použije kohokoľvek na to, aby ich uzdravil. Použije si kohokoľvek, kto sa ním nechá použiť.
Takže prvé, čo musíte urobiť, Вам нужно решить для rozhodnite sa, že sa necháte používať Bohom. желаете, чтобы Бог вас использовал. Priamo teraz sa rozhodnite, že necháte Boha, aby si vás С этого používal. момента. Вне Bez ohľadu na to, ako ste duchovní, bez ohľadu na chyby, ktoré ste v živote urobili, если вы ak ste ochotní postaviť sa a ísť ďalej, вперед, Господь Boh sa postaví s vami a pôjde s vami. Nedovoľte, aby vám vaše chyby zabránili v tom, aby ste pomáhali iným ľuďom. помогай другим. Efeským 4. kapitola. Verš 11. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. On ustanovil jedných za apoštolov, iných za prorokov, zase iných za evangelistov a iných za pastierov a učiteľov. Ministries. Zmysel týchto všetkých služobností For the next verse. vysvetľuje nasledujúci verš. Целью, которая описана в последующем стихе. Verse 12. Verš For 12. the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Он Aby pripravovali svätých na dielo služby budovať telo Kristovo. создание тела Христова. We will have these ministries until verse 13. Budeme mať tieto služobnosti dovtedy, kým sa nenaplní verš 13. Until we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Až všetci dospejeme k jednote vo viere a poznaní Syna Božieho, v muža dospelého, k miere veku plnosti Kristovej. Our destiny Naše určenie is to grow up to look like Jesus, je, aby sme vyrástli do takej miery, aby sme boli ako Ježiš. to look like him in nature, Выглядеть Aby sme mali jeho povahu, in attitude, в нашем jeho postoje, в нашем отношении in action, aby sme konali to isté, čo on, power. и в a mali tú istú moc. Verse 14. Verš 14. So that we henceforth be no more children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Aby sme viac neboli nedospelými, ktorých každý vietor učenia sem a tam hádže a zmieta podľa ľudskej úskočnosti a chytráctva, aby úkladmi boli uvedení do blúdu. Notice that as long as you're a child, Všimnite si, že pokiaľ budete dieťaťom, с ребенком you'll be carried about with every wind of doctrine. tak každý vietor učenia, každá doktrína s vami bude mávať. из стороны в сторону. Like a ship blown in every direction with every wind. Подобно Podobne ako loď, ktorú každý vietor zmieta sem a tam všetkými smermi. That is a characteristic of being a baby in Christ. Toto je charakteristika človeka, ktorý je bábätkom v Kristovi. Characteristic of being mature in Christ. Charakteristika človeka, ktorý je dospelý v Kristovi, Be solid, je byť pevným, stable, stabilným, steadfast. dokázať stáť nepohnute. Know the truth, Taký človek pozná pravdu walk in the truth. и он a kráča v pravde. Let every doctrine that Nedovolí každej novej doktríne a učeniu, aby ho zmietali hore-dole. if someone came to me Keby ku mne niekto prišiel and said you're wrong, a povedal, nemáš pravdu, healing passed away, uzdravovanie je už minulosťou, I wouldn't even waste my time with them. Он говорит, tak by som s ním určite nestrácal svoj čas. я даже не буду уделять ему внимания. I'm not guessing, Я не Ja sa nedomnievam, not wondering. nepredpokladám. This is not theory, Toto nie je teória. this is Bible fact. Toto je biblický fakt. God is the same. Boh je ten istý. He still heals Он и Stále uzdravuje, because he is the healer. pretože je uzdravovateľom. People that say otherwise Ľudia, ktorí hovoria opak, do not know nevedia, o čom hovoria, because they haven't seen what I've seen. они скорее pretože nevideli to, čo som videl ja. глазами. They've not been where I've been. Они скорее Neboli tam, kde som bol ja, присутствовал. They've not put their hand upon a dead body Скорее всего, nekládli ruky na mŕtve telo, свои руки на мертвого человека. and watched their eyes open. И вдруг увидел, aby pozorovali, ako sa mu otvorili oči, Sit up and be well. потом ako sa posadil a bol úplne uzdravený. это им сложно представить. So I don't argue with people that say it's gone. Поэтому Takže sa nehádam s ľuďmi, ktorí tvrdia, že časy uzdravenia sa už pominuli. I treat them like a child. я Jednám s nimi ako s deťmi. как младенцу, которого
носит. I'm not going to try to explain myself to a child. Знаете, Viete, malému dieťaťu sa nebudem snažiť o sebe všetko vysvetliť. объяснять сложные вещи. I just keep walking with God. Скорее, Ja len stále chodím s Bohom. идти с Богом, куда Он меня ведет. He is the one that guides my future. On je tým, ktorý drží moju budúcnosť. Person guides my future. Nejaký človek nemá vplyv na moju budúcnosť. God himself. Len sám Boh. He's the one I will stand before. On je tým, pred koho sa nakoniec postavím. He's the one that I want to hear say, Jeho chcem nakoniec počuť povedať. well done. Хорошо. Dobre si to urobil. Amen. Аминь. You must become that stable Aj vy sa musíte stať takto pevnými and immovable. a nepohnutelnými. Любимый. But first you must conquer yourself. V prvom rade si musíte podrobiť seba. You must discipline your mind. Musíte si zdisciplinovať svoju mysel, aby verila pravde Not allow any other thought a nedovolila nejakej inej myšlienke, Ветром учения to try. aby vás odviedla iným smerom. в сторону. This is the hardest battle you will Мне fight. кажется, Toto je najťažší boj, ktorý budete musieť vybojovať. This is the battle you must win. и Toto je boj, ktorý musíte vyhrať. победу. We must learn to stand on the Bible Musíme sa naučiť stáť na Biblii and not move off of it И не, a nepohnúť sa z nej, in the face ни of направо, ни налево. everything else Вне aj keď čelíme čomukoľvek and in the face of anyone else. alebo komukoľvek. перед вами не предстал. Now let's go to verse 15. А теперь Poďme k veršu 15 15. стих. But speaking the truth in love may grow up into him in all things, which is the head, even Christ. Ale aby sme verní pravde, v láske rástli v každom ohľade v toho, ktorý je hlava v Krista. Our destiny Наша с вами судьба, Naše к určenie которому мы движемся. is to look like Jesus. je podobať sa Ježišovi. Быть подобными Христу, выглядеть как Он. And this may not come as a revelation, Možno, že to nevyzerá ako nejaké zjavenie, but the essence of this teaching ale podstata tohto učenia is this very thing. Вот je práve toto. You must always judge everything you hear все, Musíte posudzovať všetko, čo budete počuť, by this test. именно týmto testom. определением. If I do what I hear, Ak budeme robiť to, čo počúvam, will I look more like Jesus or Yes, less yeah. like Jesus? budem podobný viac Ježišovi, alebo nie. Буду ли я подобен Христу или наоборот, буду ли я менее подобен Христу? Every teaching we receive into our hearts Každé učenie, ktoré prijímame do svojho srdca, must end with us looking more like Jesus. musí mať za výsledok to, že budeme viac ako Ježiš. So whatever teaching on healing that you hear, Takže akékoľvek vyučovanie o uzdravení, ktoré ste kedy počuli, you must test it with this test. musíte testovať týmto testom. Утверждением. If I do what that person is teaching me to do, Ak budeme robiť to, čo ma ten človek teraz učí, will I look more like Jesus or Буду not ли я like budem sa podobať viac Ježišovi, alebo menej. Did Jesus do that или Robil toto Ježiš? ли так Христос? or did what he did look and be easy? Alebo to, čo robil, vyzeralo a bolo jednoduchšie. Most of the healing teaching that is in the church today Väčšina učení o uzdravení, ktoré sú dnes rozšírené v cirkvi, makes us look more like psychologists, spôsobí, že budeme podobní viac psychológom, Логических навыков. more like psychiatrists. Его alebo viac podobní psychiatrom, учителю предстоит стать психиатром для того, чтобы стать целителем. než že by sme vyzerali viacej ako Ježiš. Подобным Христу. A psychiatrist would scratch his head Знаете, Psychiatr sa bude škrabať na hlave and wonder how Jesus did what he did. a bude sa čudovať, ako Ježiš robil to, čo robil. But it was because Jesus did what he did Je to preto, lebo to, čo Ježiš robil, образом. through the Spirit robil to cez ducha and not through the mind. Не a nie pomocou svojej mysle. Psychiatrists, psychologists Psychiatri a psychológovia understand the mind Они rozumejú mysli of the natural man. Они prirodzeného človeka, на естественном уровне. They do not understand the spirit and mind of the spiritual Они man. не ale nerozumejú duchu a mysli duchovného človeka. We are of the Spirit. My sme z ducha.
Our mind is a tool. A naša myseľ je nástroj. It must be disciplined. Musí byť zdisciplinovaná Be trained to think correctly. a vytrénovaná na to, aby myslela správne. That is what this course this week is for. Na to slúži aj tento týždenný kurz. To renew your mind, Мы будем Aby obnovil vašu myseľ, you think aby ste mysleli správne, in line with the Word of God, v súlade s Božím slovom, in line with the Spirit of v God, zhode s Božím duchom. so that you think with the mind of Christ, Aby ste mysleli Kristovou myslou. not some year down the road. не какими Ale nie tak, aby nám to trvalo roky, других людей, которых мы слышали по пути. But very quickly. ale veľmi rýchlo. That's what this course does. Toto je cieľom tohto kurzu. It changes you very quickly. Zmení vás veľmi rýchlo. In your spirit, Vo vašom you duchu look like Jesus. už vyzeráte ako Ježiš. Now you must align your mind Teraz s tým treba zosúladiť svoju myseľ, that Jesus can flow from your spirit aby Kristus mohol tiecť z vášho ducha cez vašu myseľ, and bring into expression aby tak prejavil navonok the will of God. Božiu vôľu. Волю Бога. That has been our problem. Вот это Toto je náš problém. трудность, с которой мы Our сталкиваемся. spirit has been right. Náš duch je už v poriadku. The fact that you're here today И даже тот Fakt, že tu dnes sedíte, shows that your spirit is right, ukazuje, že váš duch je v poriadku. он в правый. wanting to learn about the things of God Ваш Túži sa učiť Božie veci больше о Боге, and how to minister in о power. воле a ako slúžiť v moci. Our problem has been Naším problémom však je to, с которой мы сталкиваемся. že máme rozpoltenú myseľ. Мысли, and when you're double-minded, A keď máte rozpoltenú в myseľ, ваших мыслях, you're not stable, nie ste stabilní, and you waver. вы не kolíšete sem a tam колеблетесь. And the book of James a list Jakuba hovorí, tells us that the unstable mind, že takáto nepevná myseľ, the double-minded man, človek s rozpoltenou myslou, will not receive anything nepríjme nič from God. od Boha. Даже не надеяться. Now notice, Všimnite si, it does not say nehovorí sa tam, that God doesn't try to give it to you. že vám to Boh nechce И dať, не предлагает это человеку. It says you ale hovorí sa tam, že nepríjmete nič. Человеку дано не будет. God is all, Boh sa neustále pokúša dať vám niečo, but if you're double-minded, ale ak máte rozpoltenú myseľ, Двоемысленный, он колеблется. then you can't receive the things of God. tak nemôžete prijať veci Božie. So my job this week Takže mojou úlohou tento týždeň is to get your mind stable. je upevniť vašu myseľ, aby bola stabilná. Make it so that you do not have too many minds, Aby ste v svojom myslení boli В jednoznační. вашем разуме. but that you have one mind. Aby ste mali len jednu myseľ. Правильное понимание. As Jesus said, you are single-minded, Ako Ježiš hovorí, aby sme mali jednu myseľ, Веры. focused and determined. sústredenú a rozhodnú. Фокусированы. Your will Vaša vôľa must be set in alignment with God's will. musí byť zosúladená s Božou vôľou. I'm not talking about you having a desire. Nehovorím o tom, aby ste mali takúto túžbu, I'm talking about you setting your will. ale hovorím o nastavení vašej vôle tak, О решении вашей воли. So that you can say, aby ste mohli povedať, Сказать. that's God's will, toto je Božia vôľa it is my a will, je to aj moja vôľa. and I will bring about God's will. A ja budem uskutočňovať Božiu vôľu. Ale aby ste toto mohli urobiť, We must remove musíme odhodiť all of the traditions of men všetky ľudské tradície, И примеси. that have been built up over the years. ktoré boli budované po celé roky. Настраивалась по бокам. Jesus only gave two reasons for failure. Ježiš uviedol len 2 dôvody pre neúspech. Падение, для неудачи. He said, Он сказал, Povedal, one reason for failure одна из jeden dôvod neúspechu неудачи. is unbelief. je neviera. Now, unbelief Neviera is not your problem. nie je vašim problémom. Проблемой. You're not unbelievers, Vy nie ste neveriaci, you are believers. vy ste veriaci. So strike unbelief Takže si vyškrtnite neveru Это неверие уже вычеркнуть. and focus on believing. a zamerajte sa na vieru. Напишите вера. Make a choice Urobte voľbu, to believe God. že budete veriť Bohu. Верить. Before I ever open my Bible, Ešte predtým, než vôbec otvorím Bibliu, I automatically
automatically make a decision. Automaticky robím rozhodnutie. Whatever it says, Čokoľvek sa tam píše, whatever I read čokoľvek budem čítať in this book v tejto knihe, is true, je pravda and I decide to believe it, a ja sa rozhodujem veriť tomu. Абсолютно. even if I do not understand it. Dokonca aj keď tomu ešte nerozumiem. I choose to believe Volím si najprv tomu uveriť it, and once I choose to believe it, a keď si zvolím, že tomu budem veriť, Верить then it becomes the Holy Spirit's job potom už to bude úlohou Ducha Svätého, to teach it to me aby ma to vyučoval, so that I can understand it. aby som tomu rozumel. решением верить пришло понимание. And we will talk about understanding in just a moment. И мы чуть-чуть O chvíľku budeme rozprávať o porozumení, chápaní. The other reason that Jesus gave for failure И помните, Druhý dôvod pre neúspech, o ktorom hovoril Ježiš, из них это неверие. Вторая причина was the traditions of men. bol ľudská tradícia. Said Povedal, традиции. Он сказал, that by your traditions, vaše tradície spôsobili, the word of God is вы none effect. заменили, že Božie slovo je neúčinné. And that's what we have done in the church over the и, years. к сожалению, A toto sa deje v cirkvi celé roky. Most doctrines in the church большинство Väčšina cirkevných doktrín have been developed through failure. bolo vypracovaných kvôli neúspechu. опыта. Someone prays for the sick Другими Niekto sa napríklad modlil za chorých о больном человеке, and nothing happened. a nič sa nestalo. So then they come up with a reason why и nothing happened. пасторы, A potom bolo treba nájsť dôvod, prečo sa nič nestalo. почему это не сработало. Well, it must be sin in that person's life. No určite je to hriech v živote toho človeka, But yet that doesn't line up with the word of God. aj keď to nesúhlasí s Božím slovom. Everybody Jesus prayed for, Každý, za koho sa Ježiš modlil, Самых отпетых грешников, everybody that Jesus healed každý, koho Ježiš uzdravil, had sin in their life. mal vo svojom živote hriech. Sinners все эти Všetko to boli hriešníci. had been born again. Ani jeden z nich nebol znovu zrodený. So if sin stopped the power of God, поэтому Takže ak by hriech zastavoval Božiu moc, исцеление и проявление силы Бога, then no one should have been healed. тогда никто tak nikto by nemohol byť не uzdravený. мог бы быть исцеленным. And yet Jesus В то healed же them самое all. A predsa Ježiš uzdravil všetkých. People say, И люди Ľudia в povedia, данном случае but even Jesus couldn't heal, ale dokonca ani Ježiš nemohol uzdraviť každého. всех больных. and yet that's not true. A predsa to nie je pravda. Even the scriptures that people use to say that Aj miesta v Biblii, ktoré títo ľudia používajú ako základ pre ich názor, read exactly the opposite. И часто tvrdia niečo úplne opačné. в том прочтении непредвзятом они говорят абсолютно обратное. And we will look at that in just a И мы moment. с вами A čoskoro sa na to aj pozrieme. Now go with me Ale teraz so mnou poďte к этому отрывку. to Mark chapter 6. do 16. kapitoly Markovho evanielia. We will be in the manual in a moment. O chvíľu zalistujeme v manuáli, У нас есть с вами пособие, мы к нему тоже вернемся. But your Bible is your ultimate manual. Видите ли, ale vaša Biblia je vaším najdôležitejším hlavným manuálom. вашим источником истины. Now, Mark 16, Итак, Евангелие Marek 16, we're going to start in verse 9. с 9. začneme vo verši 9. Now, when Jesus was risen early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils. Keď Ježiš vstal na úsvite v prvý deň po sobote, zjavil sa najprv Márii Magdaléne, z ktorej kedysi vyhnal 7 démonov. And she went and told them that had been with him as they mourned and wept. Ona išla a zvestovala to tým, čo bývali s ním a teraz žalostili a plakali. And they, when they had heard that he was alive and had been seen of her, believed not. Но Tí však, keď počuli, že žije a že ho videla, neverili. поверили ей. Now, let's look at the picture here. Predstavme si to na chvíľu. You've got the tomb. Máme hrob, Jesus was buried. Ježiš bol pochovaný, Then he was raised. potom bol vzkriesený, Mary Magdalene, Mária Magdaléna, woman žena, that had been possessed with devils, ktorá bola posadnutá démonmi, was the first one to see him. bola prvá, ktorá ho uvidela. Была освобождена, первая видит его. And he told her, И он A on jej povedal, go tell my followers choď a povedz mojim nasledovníkom, that I have risen. že som vstal z mŕtvych. She went and told them, она повинна. Išla a povedala im to, Именно то, что ей сказано. and they did not believe her. ale oni jej neverili. Now let's analyze this. Poďme si to rozobrať. Who
was the first person to preach the resurrection? Kto bol prvým človekom, ktorý mal kázať o vzkriesení? Mary Magdalene. Mária Magdalena. So if you have a problem with woman preachers, Takže ak máte nejaké problémy so ženami, kazateľkami, Женщин, учителей. Jesus considered her good enough to tell the story. Ježiš ju považoval za dostatočne dobrú, aby rozpovedala, čo sa stalo. Передала эту истину. Maybe we should think that. Možno, že aj my by sme mali tak rozmýšľať. Открытым к тому, чтобы сестры служили. The pastor mentioned Pastor Cho. Ako váš pastor spomenul pastora Cho. Pastor Cho said, Pastor Cho povedal, you want to start a church, ak chcete začať cirkev, send women, pošlite ženy. because they will get the job done. Tie vykonajú tú úlohu. Because they can get a man to do anything. Lebo ženy dokážu prinútiť mužov robiť čokoľvek. Work hard for a woman. Muži budú pre ženy pracovať s veľkým nasadením. С большим усердием. Jesus understood that. Ježiš tomuto rozumel. Кто здесь практикует? So Mary believed, Но так Takže Mária uverila в то, что произошло. and the 11 apostles a 11 apoštoli doubted and did not believe. pochybovali a neverili. И не верили. They were not super spiritual. Neboli nejakí superduchovní. They were hiding. Скорее всего, Skrývali sa. сомневающиеся, которые к тому же прятались, And it said they believed not. A je tu napísané, že jej neverili. поверили. Verse 12. 12. Verš After 12. that, he appeared in another form unto two of them as they walked and went into the country. После этого Potom sa zjavil v inej podobe dvom z nich na prechádzke, keď išli do pola. And they went and told it to the rest. и вот эти Aj títo išli oznámiť to ostatným, Neither believed they them. ale ani im neuverili. So here's the second time they've been told, Итак, and мы the говорим second time they didn't believe. о втором Takže už im to povedali druhýkrát a oni druhýkrát не neuverili. верят ему. Afterward, he appeared unto the 11. Nakoniec sa ukázal 11. самим. Jesus sent two different groups of messengers. Ježiš poslal dve rozličné skupiny poslov, They Группы didn't believe. служителей. ale 11 neuverili. Они не верили. So then he went himself. Tak nakoniec tam išiel sám, He appeared to them as they sat at meat, ukázal sa 11, keď sedeli za stolom scolded them because with their unbelief and hardness of heart. a karhal ich nedôveru a tvrdosť srdca, И жестокосердие. Because they did not believe the ones he had sent to tell them about В the чем resurrection. упрекал? pretože neuverili tým, ktorých poslal, aby im povedali o vzkriesení. So again, get the picture. Takže ešte raz predstavte si to. They're sitting around talking and eating, 11 sedia okolo stola, rozprávajú sa a jedia and Jesus appears. a Ježiš sa zrazu zjaví. You know they would be startled, Vieme, že ostali úžasnutí, surprised, Они prekvapení, maybe even scared, даже možno aj vydesení, внутри сердца, но не показывают. but then happy and joyous. ale napokon boli šťastní a radostní. And they wait to hear what Jesus has И to вот они say. ожидают. A čakali, čo im Ježiš teraz povie. And the first thing he said, A prvé, čo povedal, bolo: you hard-hearted bunch of unbelievers. Vy bezcitná parta neveriacich. That wasn't what they wanted to hear. Ну, это Toto určite nechceli počuť. приветствие, конечно. Jesus' first words to them, Toto boli Ježišove prvé slová k ním. Были другие слова. scolding them, Hneď im vynadal. rebuking them Napomenul ich Немножко журит, for their hardness of heart. говорит, pre ich tvrdosť srdca, They wouldn't believe his message. вы не поверите. pretože nechceli uveriť poslom. These were his apostles, Toto boli jeho apoštoli Люди, 11 человек, были его апостолами. and they were slow to believe a boli tak neochotní uveriť, Были медленны на верование. what he had told them. čo im už predtým povedal. Предупреждали о том, что так произойдет. So he rebuked them, И вот Tak ich vyhrešil, but notice it did not stop him ale všimnite si, že ho to nezastavilo v tom, telling them the next verse. aby im povedal to, čo je v nasledujúcom verši. And he said unto them, Potom im povedal: you go Итак, Choďte into all the world, po celom svete, the gospel to every. kážte evanjelium všetkému stvoreniu. Notice their unbelief didn't stop him. Všimnite si, že ich neviera ho nezastavila v tom, aby ich vyslal. призвание. So just because you may have some questions, Takže len preto, že ešte máte nejaké nejasnosti, does not take away from you the responsibility to to. ešte neberie od vás zodpovednosť kázať evanjelium. You are to always obey the word of God, Máte vždy poslúchať slovo Božie. whether you feel like it or whether you don't, Či už to cítite, alebo nie. Хотите ли вы этого или нет,
or whether you don't want to. Či už to chcete, alebo to nechcete. Whether you like it, Či sa vám to páči, alebo nie. you preach the word. Kážte slovo. Do the word. Konajte slovo. I lay hands on the sick Kladiem ruky na nemocných, because I'm commanded to. pretože mi je to prikázané. The word of God says, Slovo Božie hovorí, believers shall lay hands on the sick veriaci budú klásť ruky na nemocných and they shall recover. a oni sa zotavia. I'm a believer. Ja som veriaci. If I'm a believer, Ak som veriaci, I shall lay hands on the sick. mal by som klásť ruky na chorých. Я буду полагать свои руки на больных. It doesn't say I may, Nepíše sa tam, že možno to budem robiť, Неудобно, it says I shall. но говорит, ale že budem. будут. Это ожидается. We have to get the idea of choice Друзья, ну, Musíme z našich myslí dostať preč out of our mind. našu predstavu o voľbe. нашему разуму. I'm called, Я призван. Ja som ako veriaci povolaný, good soldier, aby som bol dobrým vojakom, Солдатом. to endure hardness, aby som vydržal v ťažkostiach what is necessary a vykonal to, čo je potrebné, Ожидается. to accomplish the will of my commander, aby som uskutočnil vôľu môjho veliteľa, which is Jesus Christ. ktorým je Ježiš Kristus. That is what I must focus on. Toto je to, na čo sa musíme sústrediť. Command Jeho príkaz becomes my will. sa stal mojou vôľou. Волей. What he says, Čo on hovorí, to ja robím. I don't question, Nevypytujem sa. Вопросов. even if I don't understand. Даже когда Aj keď nerozumiem. I do it, я просто... Robím to and as I do И it, тогда, a počas toho, ako to robím, then I start to understand. potom tomu začínam rozumieť. Почему это было сказано? There's no reason for the Holy Spirit to teach me. Вы знаете, Duch Svätý nemá žiadny dôvod vyučovať ma, Not doing what he told me to do. учить ak nerobím to, čo mi prikázal, aby som robil. простые вещи, простые приказы. But as I do what I'm told to do, Ale keď robím to, čo mi bolo prikázané, aby som urobil, he will begin to explain why. potom mi Duch Svätý začne vysvetľovať, prečo je to. Это так происходит. We want to sit, My by sme chceli sedieť learn everything first a najprv sa všetko naučiť, Научиться. before we ever go do. А потом predtým, než to začneme robiť. You sit and hear но часто Ale keď sedíte a počúvate, is 20% of what you learn. to tvorí len 20% toho, čo sa naučíte. из того, что вы слышите, вы только 20% усваиваете. The other 80% of your learning Zvyšných 80% toho, čo ste sa naučili, is learned by what you do. ste sa naučili tým, čo ste robili. This is important to И remember. это важно. Toto je dôležité si pamätať. You learn mainly by doing. Väčšinou sa učíte praxou, konaním veci. Практикуя услышанное. You say, what if I make a mistake? Poviete, ale čo ak urobím chybu? You will. Допустим, Urobíte. But God is bigger than your mistake. Ale Boh je väčší ako vaša chyba And he can overcome your mistake. и он, a vie napraviť vašu chybu. He can turn those things to good. он сделает Vie toto všetko obrátiť na dobré. возможности, превратит их во славу. We, Добро we превратит. always use that scripture, Vždy používame toto miesto z písma, but the fact is, if you're doing nothing, ale fakt je, že ak nebudete robiť nič, Ничего не делаете, then God can't change that into anything. то тогда Boh nemá nič, čo by mohol obrátiť na dobré. сложно. It's better to make a mistake Je lepšie urobiť chybu, Ваши слабости that God can fix ktorú становятся Boh môže в opraviť, виде. than to do nothing. než nerobiť nič. Вот, по сравнению с тем, когда вы абсолютно ничего не делаете, ваше безделие сложно превратить во что-либо. If you do nothing, Ak nerobíte nič, operating out of fear, jednáte v strachu and God can't work with fear. a Boh nepracuje so strachom. But even if you make a mistake, Но если Ale ak aj urobíte chybu, как шаг проявления веры, you're operating in faith by trying, konáte vo viere tým, že to skúšate. доверяя, and God can use that and turn it. A Boh si toto môže použiť a obrátiť to na dobré. справлено Богом. Now let's read the rest of this passage. Prečítajme si zvyšok. Jesus just told them Иисус, Ježiš im práve povedal, to go into all the world and preach the gospel to every что я creature. повелю aby išli do sveta a kázali evanílium všetkému stvoreniu. твари. Now he's going to give them specifics. A teraz im ide povedať o detailoch. He says, he that believeth Hovorí, kto uverí and is baptized a bude pokrstený, shall be saved. bude spasený. Now notice who he's talking about. Všimnite si, o kom tu teraz hovorí.
He is talking about the apostles Hovorí tu o apoštoloch, converting people, ktorí budú obracať ľudí, Обращать людей к Богу. and the one that they convert, a tí, ktorí sa obrátia, one that begins to believe, Те, которые tí, ktorí začnú veriť, baptized. tí budú pokrstení. Then he says, A potom hovorí, but he that believes not ale ten, kto neuverí, shall be damned. bude odsúdený. So this is talking about the next generation of believers. Takže hovorí tu o nasledujúcej generácii veriacich. а о последующем поколении, последующем слое верующих людей. In verse 17, В 17 Verš 17. and these signs shall follow them that believe. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. Notice who Jesus is talking about. Давайте попробуем. Všimnite si, o kom tu hovorí. Слой говорится сейчас верующих людей. These signs shall follow them that believe. Там дальше Tieto znamenia budú sprevádzať veriacich. их будут сопровождать следующие знамения. He's talking about those that get converted by his apostles. Вы видите, Hovorí tu o ľuďoch, ktorí sa obrátili následkom kázania apoštolov. апостолы. He's not talking about the apostles. Здесь Nehovorí tu o He's apoštoloch, talking about the ones that get saved. ale o tých, ktorí sa obrátia pri ich kázaní. So the next generation of believers, или Takže nasledujúca generácia veriacich апостолов these signs will follow them. bude sprevádzaná takýmito znameniami. сопровождать. In my name shall they cast out devils. V mojom mene budú vyháňať démonov, They shall speak with new tongues. novými jazykmi budú hovoriť, They shall take up serpents. Они hady budú brať, If they drink any deadly thing, it shall not hurt them. a keby vypili niečo smrtonosné, neuškodí im. They shall lay hands on the sick, они Na chorých budú klásť ruky and they shall recover. a tí budú zdraví, tí sa zotavia. He's telling his disciples Ježiš tu hovorí svojim učeníkom, ученикам. the same things that you have done, И он tie isté veci, čo ste vyrobili, недавно. those that you convert will do them also. tak tí, ktorých vy obrátite, budú robiť То tiež. же самое. And Jesus is saying, Иисус Ježiš tu hovorí, the same things I've done, to isté, čo som robil ja, to, čo ste robili vy, и практиковали will do, tí, čo sa obrátia, budú robiť to isté. тоже. and the ones they convert will do the same thing. A keď oni obrátia ďalších, tak aj títo budú robiť. Будут наследовать это. And the gospel was meant to be propagated by signs and wonders. Zámerom bolo, aby sa evanielium šírilo znameniami a zázrakmi. Будучи утвержденным знамениями и чудесами. What is amazing is what's Подтвержденное. not here. Veľmi zaujímavé je to, čo tu nie je. First off, Predovšetkým, Нету. notice what is not in this passage. všimnite si, čo tu nie je. It does not say Nehovorí sa tu. those that believe and are anointed. Tí, ktorí uveria a sú pomazaní. Веруют и будут на это помазаны. Those that believe and have gifts. Tí, ktorí uveria a majú nejaké duchovné dary. Those that believe and are special. Tí, ktorí uveria a sú špeciálni, zvláštni. Believe and fast and pray all day. Или те, Tí, ktorí uveria a celé dni sa modlia a postia. постами и молитвами. None of that is in there. Nie je tu nič také. It said those that believe Hovorí sa tu, tí, ktorí uveria, will do these things budú robiť tieto veci in my name. v mojom mene. Мое, Иисус говорит. Now, how many of you were here yesterday? Ktorí z vás tu boli včera? Богослужение. Okay? The message I preached to you yesterday Posolstvo, ktoré som tu kázal včera, Проповедовал вчера. was very likely one of the most important you will ever hear bolo asi najdôležitejšie, aké kedy v živote budete počuť. Оно очень важно. if you will take it to heart and do it. Если вы Ak ho vložíte do svojho srdca a budete ho aj robiť. оно много изменит. I gave you the one method that always works. Dal som vám jednu metódu, ktorá vždy funguje. Определенный прием, или мы назвали его методом, который срабатывает. It was the name of Jesus. Это Bolo to meno Ježiš. And even here in Mark 16, А теперь A aj tu v Markovi 16. kapitole 16 главе. that one technique, Здесь táto jedna technika, единственная методология. that one method táto jedna metóda is again mentioned as the basis. je tu znovu spomenutá ako základ. Почему что-либо произойдет? In my name, V mojom mene you will do these things. budete robiť tieto veci. Speak in other tongues. Вы будете Hovoriť v nových jazykoch, Out devils. vyháňať démonov, Heal the sick. uzdravovať chorých My name. v mojom mene. You must know
Musíte vedieť, that when you say the name of Jesus, že keď poviete v mene Ježiš, на имя Иисуса. it's not just a name, tak to nie je len meno. Заклинание. it is the name. Je to to jediné meno. Личность. And that at that name, A na toto meno, Величественная личность. everything that has a name všetko, čo má svoje meno, Именем Иисуса. will, Всякое другое имя must musí преклонить a aj skloní svoje kolená pred menom Ježiš. свои преклонить перед именем Иисуса. when you lay hands on the sick, Поэтому, Keď когда položíte ruky na chorých, больного человека, you are doing it in His name, вы robíte to v jeho mene, силами, но его not in your именем. name. Это nie vo vlastnom mene. личность совершает это. This is a problem we've had. И мне кажется, Toto je problém, ktorý mávame. ну, в ранг проблемы. We look at great men of God, Потому что Pozeráme na veľkých božích mužov a ženy exalt their name. они a vyvyšujeme ich meno. толпы личности, и мы их превозносим. John G. Lake, Например, John G. Lake, Smith Wigglesworth, Smith Wigglesworth, all of these names we lift up все эти vyvyšujeme všetky tieto mená, as if they were special. как есть, ako keby boli nejakí špeciálni. And they all understood the same thing. но A pritom všetci títo porozumeli tej jednej veci, что вот мы читаем с вами. It's the name of Jesus Это že je to meno Ježiš, that is special. ktoré je špeciálne. совершались те чудеса. I don't do anything in the name of Curry Blake. И Ja nerobím nič v mene Curryho Blakea. особенное. My name means nothing. И Moje meno neznamená nič. What I do in the name of Jesus. To, čo robím, robím v mene Ježiš. во имя Иисуса, V mene toho, ktorý vyhral každý boj, One who totally defeated the enemy. того, ktorý totálne porazil nepriateľa. It is His flag, и это Je to jeho zástava. His name. Je to jeho meno. за которым я иду. It's His authority. Это Je to jeho которым autorita. ссылаюсь. Curry Blake doesn't have any authority. Имя Curry Blake nemá nejakú autoritu. Only in Him. я в Ja som len v ňom. His name has all authority. его, Jeho meno má autoritu. So I don't do anything based on me. поэтому Nerobím nič, čo je založené na mojich schopnostiach. являюсь мною. Everything is based on His victory. Všetko je založené na jeho víťazstve. На основании его победы. And because of that, A kvôli tomu we win. Мы my vyhrávame. победу. Because of that, Именно Kvôli tomu those we lay hands on, tí ľudia, na ktorých kladieme ruky, эти люди sa zotavia. not because I'm special, Nie preto, že by som bol nejaký zvláštny. because I have a gift, Nie preto, že by som mal dar. because I have John Lake's anointing. Nie preto, že by som mal pomazanie Johna Lakea. на мне. I wouldn't even want his anointing. Если честно, Ja by som ani nechcel jeho pomazanie. I want Jesus, Ja chcem Ježiša. именем Иисуса, the anointed one. помазание, On je ten pomazaný. It's His name that's потому что important. во имя Jeho meno je dôležité. We constantly say, Neustále hovorievame. my gift, Môj dar, my anointing, moje pomazanie, my ministry, moja služba. and we cut ourselves apart from Christ. A týmto sa odrezávame od Krista. It's His gift, Je to jeho dar, it's His anointing, jeho pomazanie, it's His ministry jeho služba, that we get to walk in. ktorú sme dostali, aby sme v nej chodili. I have discovered Ľudia, to, čo som objavil, the same thing that Wigglesworth discovered je to isté, čo objavilo Wigglesworth. Волк, да? and that John Lake И discovered. то же A самое to isté, čo objavil John G. Lake. Anointing, Že toto pomazanie, помазанием. as we normally call it, ako to zvyčajne nazývame, Слово помазание. that all of that flows through us Все že toto všetko cez nás tečie, происходит через нас. because we believe one thing, pretože veríme jedinej veci. Вещь, it is no longer I that live, Nežijem už ja, что помазание проявляется через человека, когда человек является этим сосудом, утверждающим не я живу, but Christ who lives in me. проистекающим, ale vo mne žije Kristus. проявляюсь, но Христос через меня. My will Моя Moja vôľa become His will. sa stala jeho vôľou. What He desires, Po čom on túži, túžim aj ja. as John the Baptist said, Ako povedal Ján Krstiteľ, must decrease, Он ja sa musím zmenšovať, моляться, that He may а increase. ему aby on mohol narásť. For I, Nežijem už viac ja, but He. но ale on. не Христос. Toto musíte pochopiť. Нужно истину усвоить. Get your mind off of you. Пожалуйста, Prestaňte už myslieť na seba. самих себя. But when your mind is on you, Keď je vaša mysel zameraná na you vás, will always be in one ditch or the other. budete buď v jednom jarku, alebo v druhom. Фокусируйтесь на самом себя. Вы часто находите себя в одной луже или в другой луже. In the first ditch Prvý járok je toto. is the ditch of
Who am I to do this? Kto som ja, aby som takéto niečo robil? Вторая крайность – это да кто я такой вообще, чтобы это совершать? I'm not worthy to be Я used. даже и не Nie som hodný, aby som bol uzdravený. And the enemy will say to you, И очень A часто nepriateľ ti bude hovoriť. who do you think you are? он говорит, да, Čo si myslíš, že kto si? посмотри на себя. You're not John Lake. Ty nie si John Lake. Wigglesworth. Ty nie si Wigglesworth. Не какой-либо из пророков. You're nobody. Ty nie si nijako špeciálny. And he'll try to get you not to do what the word says. Поэтому Chce, aby si nerobil to, čo hovorí slovo. называет Бог. But then if you hear truth, Ale keď už budete počuť pravdu to walk in it, a začnete v nej chodiť and you start getting results, a začnete mať výsledky, Вашего повиновения. and people start getting, ľudia začnú byť uzdravovaní, then the enemy moves from in front of you. potom nepriateľ odíde spred teba, Не сработало, He stops saying you can't и do он this, перестанет prestane ti hovoriť, toto nedokážeš. все and he moves получается. around behind you, И он, Obíde ťa zozadu and he starts pushing you from behind. и он a začne ťa tlačiť до zozadu. этого он вас сдерживал, не давал идти вперед. Тут он начинает подталкивать вас сзади. And he starts saying, И говорит, Začne ti hovoriť, you're special, он говорит, ty si zvláštny, špeciálny, you're gifted, si tak obdarovaný, great. si veľký, Look how anointed you are. pozri, aký si pomazaný, You're not like other people. nie si ako iní ľudia. So if he can't stop you, Takže ak vás nemôže zastaviť, с тобой не сравняться. if he can't get you in one И ditch, дьявол так ak vás nemôže dostať do jedného jarku, push you to the он other ditch, начинает tak vás bude tlačiť do druhého, tends to be on a mountain. ktorý smeruje nahor. наверх туда, на Before, высшую ступеньку. you thought you were nothing. Predtým ste si mysleli, že nie ste ničím. Think you're something. Теперь вы Teraz si myslíte, že ste niečo. Both are ditches. и то Obidve sú to priekopy. It is no longer you that live, Nie ste to už vy, kto žijete, Christ who lives in you. я ale Kristus, ktorý žije vo vás. Your mind off of you. Prestaňte už rozmýšľať nad sebou. You say, how do I get my mind on me? Ako mám urobiť, aby som nerozmýšľal nad sebou? самого себя. You start thinking Začnite rozmýšľať thoughts like, napríklad nad týmto. trying to think of some easy ones. Povieme si nejaký jednoduchý príklad. You think in terms of, well, maybe I don't. Napríklad ste rozmýšľali predtým takto. Asi nemám dosť viery. What if I don't have a gift? Čo ak nemám obdarovanie? Well, what if there's sin in my life? А что Čo keď je v mojom živote hriech? я вчера совершил? Maybe I should have prayed and fasted more. Я, наверное, Možno by som sa mal viac modliť a postiť. All of that sounds religious, и вот Toto všetko znie veľmi zbožne, but in reality it's sin в реальности ale v skutočnosti je to hriech, грехом. because your mind is on you. pretože stále rozmýšľate o sebe. Jesus never questioned whether he had faith. Ježiš nikdy nespochybňoval, či má vieru. С вопросом о своей вере. He never thought about a gift. Nikdy nerozmýšľal o svojom dare. Jesus just knew what his father's will was. Написано, Ježiš vedel to, čo je otcova vôľa воля его отца And he saw the people's need. a videl potreby ľudí. потребностью людей And all he did was connect them. A všetko, čo robil, bolo to, že ich spojil. в союзе с отцом. He connected the people's need В единстве Spojil potreby ľudí страдания к людям. with God's ability. В то же самое s время Božími možnosťami способность через себя. And he allowed God to use him Он позволял a dovolil Bohu, aby si ho použil. чудеса его руками. to let that ability flow. Aby tieto Božie možnosti cez neho His tiekli. mind wasn't on himself. Jeho mysel nebola zameraná na seba. He was even shocked. Bol dokonca šokovaný, He was amazed and astounded whenever people said, if you can do something. Он даже bol udivený z toho, удивление, keď ľudia povedali takéto niečo. Ak by si mohol niečo urobiť. все тебе возможно, только скажи слово. His answer was, if I can, Jeho reakcia bola, ak môžem. possible to him that believes. Если люди проявляли неверие, он Všetko je možné tomu, kto verí. возможно верующему. There was no question. Bez akýchkoľvek Все pochybností. возможно. When he spoke to the fig tree, Keď prehovoril k figovníku, Фиговому дереву he didn't step back and смоковница, wonder, neodstúpil dozadu, rozmýšľajúc, čo sa asi stane. wait to see it die. Nečakal tam, aby uvidel, či ten strom zomrie. дерево опустит свои листья. He spoke to it and Он walked off проговорил, Prehovoril k tomu a odišiel, because he knew it он would happen. четко знал, pretože vedel, že sa to stane. Now, wouldn't you like to know that sure? Chceli by ste aj vy mať takúto istotu poznania? Wouldn't you like to be that solid? Chceli by ste byť takto pevní? убежденность. It's very simple. Je to veľmi jednoduché. Очень просто.
I didn't say it was easy. Nepovedal som, že to je ľahké, I said it was simple. ale že to je jednoduché. Simple isn't always easy. Вы знаете, Jednoduché neznamená ľahké. подаются. The answer can be simple. Odpoveď môže byť jednoduchá, Doing it isn't always ale jednanie podľa toho nemusí byť ľahké. I'm going to teach you today. Но Ale to je dôvod, prečo vás to dnes učím. You may not like it, Možno sa vám to nepáči, but it's the word of God. ale je to Božie slovo. We'll come to that in a moment. O chvíľu sa ešte k tomuto vrátime, Let's go. сейчас ale teraz poďme na The passage we've been covering, miesto z Biblie, o ktorom sme práve hovorili. Mark 16, который записан Marek 16, Марка 16 главе. verš 15 až 18. 15. Now understand what's going on here. И Pochopte, o čom sa tam vlastne píše. посмотрите на эту картину. We're here talking about healing, Sme tu, aby sme hovorili o uzdravení. but what I teach applies to everything. Ale tie princípy, ktoré vás tu učím, platia na všetko, sú univerzálne. Только к исцелениям. As a believer, Как верующий, Ako veriacím commanded. вы призваны je vám prikázané, že máte hovoriť v nových jazykoch, You на shall новых языках, вы máte cast out devils. vyháňať démonov, You shall lay hands on the sick, máte klásť ruky na chorých вы будете полагать свои руки на больных. and they shall recover. a oni sa majú uzdraviť, zotaviť. Now notice, Všimnite si, since we're talking about healing, keďže hovoríme o uzdravení, Исцеление. the number one question I get, prvá otázka, ktorú sa ma vždy pýtajú, how do I pray for this? Как ako sa modlím za toto? этом заболевании? How do I pray for this person's healing? Но вот Ako sa modlím za uzdravenie tohto človeka? другая проблема. Let's go back to the manual. Давайте Poďme вернемся späť k manuálu. Verse 18, Стих Verš 18 Тут написано, hovorí, they shall lay hands on the sick вы budú klásť ruky na nemocných and they shall recover. a oni sa zotavia, uzdravia. Let me ask you a question. Dám vám jednu otázku. Where is prayer mentioned? Kde je tu spomínaná modlitba? молиться. Very quiet. Je tu veľmi ticho. Выслушали и It's ответили. not mentioned, is it? Тут на Nie je tam vôbec spomenutá. That's our first mistake. И мне Toto je náš prvý omyl. допускаем в этом. We think we have to pray. Мы Myslíme si, že sa máme modliť. исцеление. I only pray Modlím sa len preto, Молюсь because people expect me to. lebo ľudia odo mňa očakávajú, že sa на budem. них помолиться. It doesn't tell me I have to pray. Так уж Tu sa nepíše, že by som sa mal modliť, It says I shall lay hands ale že by som mal klásť ruky and they shall recover. a chorí sa zotavia. When you start to pray, Keď sa začnete modliť, you usually zvyčajne make mistakes. urobíte chyby. ошибки в этой молитве. By praying, Вы можете Tým, že sa modlíte, you made one. už ste jednu urobili здесь отступили. You're going to make more. И a ešte ich bude viac. Because when you pray, потому что Pretože keď sa modlíte vtedy, keď sa nemáte этого modliť, не ожидают. you're going to pray wrong. Вы tak sa modlíte nesprávne. по воле Бога. So the first thing to do И вот Takže prvé, čo musíte robiť, is not to complicate it. это не je nekomplikovať to. Keep it simple. Nech je to stále jednoduché. If someone needs healing, Ak niekto potrebuje uzdravenie, hands upon them položte na ňoho ruky and they shall recover. a ten človek sa zotaví. Now we're doing this in the name of Jesus. Toto robíme v mene Ježiš. с верой во имя Иисуса. The Bible says that everything we do, Biblia hovorí, že všetko, čo robíme, should do in the name of Jesus. Вы by sme mali robiť v mene Ježiš. But we don't Что бы вы do ни делали. everything by saying in the name of Jesus. Ale nerobíme to vždy tak, že budeme hovoriť v mene Ježiš. Вы же не каждый раз говорите во имя Иисуса, я это совершаю. So you don't have to say in the name of Jesus. Другими Nemusíte povedať v mene Ježiš. в нашей жизни ежедневной мы не всегда и говорим, что во имя Иисуса я поступаю так или так. To do something in the name of Jesus, Aby ste robili niečo v mene Ježiš, Всегда нужно говорить, что совершается это во имя Иисуса. what you're doing jednoducho to, čo robíte, robíte v mene Ježiš. you're doing it in his stead. Robíte to namiesto Neho. Вами на Его месте. You're doing it for him. Вы Robíte to pre Neho. по Его указу. He can't touch them with a physical hand. Ježiš sa nemôže dotknúť ľudí svojimi fyzickými rukami, So you touch them for him. Потому что Он ale vy sa ich dotýkate za Neho. And because he lives in you, A pretože On žije vo vás, he can live through you. этот môže žiť aj cez vás. And his spirit flows through your hand. Его Дух Jeho duch tečie cez vaše ruky Get healed. и эти a tí ľudia sú uzdravení. That's simple.
Je to takto jednoduché. People expect me to pray, Ľudia očakávajú odo mňa, že sa budem modliť, and yet there are no examples of how to pray. ale v Biblii nie sú príklady na to, ako sa máme modliť. Вы не найдете примеров такого исцеления. But there are examples. Ale sú tam príklady toho, Every healing že pri každom uzdravení, by Jesus and the apostles, Иисус či už Ježišom alebo apoštolmi, совершали это. Jesus commanded. Ježiš prikázal. Определенное. He would say, "What do you want me to do for Он you, спрашивал, Spýtal sa ľudí, čo chcete, aby som pre vás urobil? Lord, that I may receive my eyesight?" Pane, chcem opäť vidieť. Jesus didn't pray. Ježiš sa nemodlil. обратился к Богу Отцу. He simply said, Jednoducho povedal, "Receive your eyesight." Он говорит, príjmi svoj zrak. He spoke a command. Vydal príkaz. повеление. Receive your eyesight. Príjmi svoj zrak. It's that simple. Je to takto I'm jednoduché. going to give you the secret in the first session. Už v tejto prvej lekcii si povieme tajomstvo. Скрываем. In every circumstance, Za každých okolností, whether it's healing, či už je to uzdravenie, Или это. whether you need a new job, Или вам нужно... či potrebujete nové zamestnanie, in prospering, Или вам nedarí sa vám vo financiách, препятствия в вашем жизненном пути, вам нужно их преодолеть. here's what you do. Для достижения robte этих целей. toto. You say Hovorte, what you want to happen, čo chcete, aby sa stalo. and it will happen. A to sa aj stane. Чтобы оно свершилось. I know that's really simple. Это Viem, že je to veľmi jednoduché, It's the way Jesus Но operates. это ale je to spôsob, akým pôsobil Ježiš. He didn't have special prayers, у него Nemal špecifické modlitby special diseases. za špecifické choroby. He always just told them what to do. вы их Jednoducho vždy povedal, čo sa má stať. этому заболеванию исцелиться. He did the same with demons. Robil to isté pri démonoch, К бесам He didn't. All he did with demons was say, на самом "Go." деле, как všetko, čo robil pri démonoch, bolo, že povedal, choď. общение с бесами, оно будет сводиться к тому, чтобы он сказал «изыди». He simply told the demons to do Он просто what he Jednoducho povedal démonom, čo chcel, aby urobili. определенным образом. He said, "Go, Povedal im, choď never return." a už sa nikdy nevracaj. He told the fig tree, Или, например, Povedal figovníku, "No man will eat fruit of you он ever говорит, от again." тебя nikto už z teba nebude jesť ovocie. What did that mean? Čo to znamenalo? Fig tree had to die. это Figovník musel zomrieť. вкусит плода, ты засохнешь, ты умрешь. Everything he did, he just spoke the end result. Все, что Ježiš vždy urobil to, že povedal konečný výsledok. Now this will change how you live. это нужно Tento princíp úplne zmení celý váš život, повлияет на образ вашей жизни. Because you will learn to speak the end result Вы pretože sa naučíte hovoriť výsledok and to speak the desire of God on that situation. a hovoriť Božiu vôľu, Božiu túžbu ohľadom tej situácie. по отношению к этой ситуации. If you were here yesterday Если вы Ak вчера ste tu boli присутствовали včera на собрании, and received ministry from me, если a вы ak som vám хотите slúžil, для того, чтобы я молился за вас, if you will remember, вы ak si spomeniete, I didn't pray. tak som sa не nemodlil. молился. I spoke. You spoke in- Povedal som. It was hard for them to understand whether you prayed. Есть одна Pre tých, čo včera nerozumeli, čo Kerry hovoril po anglicky, tak on sa za vás nemodlil, ale hovoril, čo sa má stať. Во всем это были не молитвы, а это было обращение к заболеванию или к телу. Да? I told cancer to go. Например, Povedal som rakovine, aby odišla. Spoke to it. Hovoril som k nej. Very simple. Veľmi jednoduché. обращение очень просто. I spoke to the disease. Hovoril som k chorobám, I spoke to their body. hovoril som k telu. And that was it. A to je všetko. И так оно свершалось. Cancer, go. Я говорю, Раковина, повелеваю хоть. тебе во имя Иисуса, оставь этого человека. Body, be healed. Telo, buď uzdravené. Обращаюсь к тебе во имя Иисуса, исцелись. In Jesus' Во name. имя. V mene Ježiš. That was it. И это To bolo všetko. At times I would say, Father, I thank you. Z času na čas zvyknem hovoriť, Otec, ďakujem ti. Богу, и я заявляю о своей вере, говоря, спасибо, Господи. But I never asked God to heal a person. Но я Ale nikdy nežiadam Boha, aby uzdravil človeka. Отца исцелить человека. Mark 16 doesn't say ask God. Согласно Marek 16 nehovorí, že by som si to mal pýtať od Boha. It says lay hands on the sick. Hovorí, že mám klásť ruky. So I lay hands on the sick A preto kladiem ruky na nemocných по этому отрывку. and then I speak like И Jesus. я a potom hovorím tak, ako Ježiš. Before we take a break, Ešte pred prestávkou I want to add this last thing. chcem ešte povedať jednu vec. You have to understand who you are. Musíte porozumieť tomu, pochopiť to, kým ste.
as a minister of God. Ako Boží služobník. How many of you are ministers? Koľkí z vás sú tu služobníci Boží? Okay, yes, Прекрасно. that should be every hand. Прекрасно. Mala by sa vlastne zdvihnúť každá ruka. Поднимут руки в ответ на такой вопрос в любом собрании. Because every Christian is a minister. Потому что каждый Pretože человек každý должен kresťan je Božím služobníkom. служение, людей подготовить на совершение служения. When I minister to you, Keď vám slúžim, I cannot speak to you as a man nemôžem k vám hovoriť ako človek, because I don't represent a man. pretože nereprezentujem, nezastupujem človeka. Zastupujem tu Boha. So I have to speak to you И поэтому Preto vám musím hovoriť words of God. Božie slová. они должны быть словами Бога. I have to speak as he would speak to you. Musím k vám hovoriť tak, ako by k vám hovoril On. Их преподавал. I don't speak as a man to men. Nehovorím ako človek k človeku. Беседу по душам. I represent God, Я сейчас Zastupujem tu Boha, представляю Бога. so I have to speak as God. И preto musím hovoriť tak, ako by tu stál Boh. сам Бог стоял перед вами и обращался к вам. I am merely bringing his words. Nerobím nič iné, len tu prinášam Jeho slová. Его словами. Вот я в этом состоянии пытаюсь пребывать. Now, if I prayed to God for you, Ak by som sa modlil k Bohu za vás, then I would have to talk like a man to God. potom by som musel hovoriť ako človek smerom k Bohu. Молитва человека рядом стоящего к Богу. Because I would be representing men to God. Вы приходите ко мне Pretože by som zastupoval ľudí smerom k Bohu. на ваше место, молясь перед Богом. But I am his Понимаете? ambassador. Ale ja som jeho Я veľvyslancom. стою на ваше место и теперь представляю вас в молитве перед Богом. I am his representative. В данном Zastupujem tu jeho. представляю Бога перед вами. So I must speak his words. Preto musím hovoriť jeho slova He would speak them. Я tak, ako by to hovoril on, keby tu bol. себя так, как Он бы повел. I am relaying a message Odovzdávam vám posolstvo as his representative. Как ako jeho zástupca. I do not have a right Nemám žiadne právo, to give you my opinion aby som vám tu podával svoje názory or my words. alebo moje slová. мои домыслы I only have the right Moje jediné právo je to, перед вами, как представитель Бога, у меня есть право to give his opinion. aby som tu priniesol jeho názory, jeho slovo. Do you understand? Понимаете? Rozumiete tomu? So I don't speak to you as a man. Итак, Takže k vám nehovorím ako človek. или исцеляя вас, да, я не обращаюсь к вам как человек. The word of God tells me Слово Božie slovo mi hovorí, that if any man speak, že ak niektorý človek hovorí, let him speak nech hovorí tak, что-то, да, as the oracles of God. ako by hovoril Božie výroky. как слова Божьи. So I don't speak the traditions of men. И поэтому Takže ja vám tu nehovorím ľudské tradície. учить вас учением человеческим. I don't speak the opinions of men. Если я буду Nebudem tu hovoriť ľudské názory. I speak one thing. Hovorím jedinú vec. говорить лишь одно. It is written. Je napísané. And that's all that counts. A to je všetko, na čom záleží. Everything else is opinion. Všetko ostatné je názor. So all I'm going to do for you the rest of this week, Takže to, čo tu pre vás budem zvyšok týždňa robiť, take what is written, je to, že zoberiem to, čo je napísané, read it to you, prečítam vám to and tell you a poviem vám, it means what it says. znamená to presne to, čo je tam napísané. Написано, оно это и означает. It is, Je to pravda. Понимать, решим, что мы так вот будем это воспринимать. Это истина. you can rely upon this На word. этом Na toto slovo sa môžete spolahnúť. My opinion or my Nepredkladám tu svoje názory ani svoje slová. and when we are done, A keď skončíme, if you will do what I teach, если вы ak budete robiť to, čo vás budem učiť, что я буду преподавать, if you will do it is written, ak budete jednať tak, že je napísané, will look more like Jesus tak budete viacej podobní Ježišovi, when we started. чем ako ste boli predtým, než sme začali. And when you look more like Jesus, A keď budete vy viac podobní Ježišovi, results look more like ваши Jesus. tak aj vaše výsledky budú viac podobné Ježišovým výsledkom. больше. Isn't this simple? Nie je to jednoduché? Healing is simple. Uzdravenie je jednoduché. Просто с нашей стороны. The true gospel is simple. И Pravé evanielium je vždy jednoduché. усложнено, оно просто.
As I said yesterday, Как я Ako som už povedal včera, Jesus did not come Ježiš neprišiel na to, to create theologians. aby vyprodukoval teológov. богословов. He came to unite God with men. Он Prišiel spojiť Boha s človekom. Бога с человеком. He came to bring us back together with God Prišiel, aby nás opäť priviedol k Bohu, so that we can walk with him aby sme s ním mohli kráčať in simplicity v jednoduchosti and in truth. a v pravde. The Apostle Paul said Павел Apoštol Pavol povedal, that he was amazed že je udivený z toho, that people, the Galatians, že ľudia v Galácii вам, Галаты, were so quickly removed sa tak rýchlo odklonili вы from the simplicity ушли от that is in Christ. od jednoduchosti, ktorá je v Kristovi. I'm amazed at Christians Ja som úžasnutý z kresťanov, христианам, that so quickly run to complicated theologies ktorí tak rýchlo prebehnú k veľmi komplikovaným teológiám. rather than sticking with the simplicity которые A radšej, než by sa držali jednoduchosti, в сложную богословскую религию, that is in Christ. ktorá je v Kristovi. простоты во Христе. This is not hard. Друзья, To nie je vôbec ťažké. несложно. I do not have to teach you a lot. Nemusím vás učiť nejako veľa. The biggest job I have Najväčšia práca pre mňa je to, is to take away all of men's traditions, aby som odstránil všetky ľudské tradície, Примеси the complicated theories от всех zložité teórie, теорий, that we have taken into the от church, всего того, ktoré sme priniesli do cirkvi. истина. and to remove that from you Aby som to z vás odstránil, so that you can see the simplicity Когда aby ste mohli vidieť jednoduchosť, that is the truth of the gospel. ktorá základom pravdy Evanielia, Christ že Ježiš Kristus Иисус Христос, is the same yesterday, today, and Он forever. je ten istý včera, dnes a navždy. таким же. He was victorious in the first century, Víťazil v prvom storočí веке. and he is victorious today. a víťazí aj dnes. He has not changed. Он Nezmenil sa. His will has not changed. Jeho vôľa sa nezmenila. He healed all then. Он Vtedy uzdravoval všetkých, He provided for the healing of all Он postaral sa o uzdravenie všetkých люди исцелялись through his atonement, через cez jeho zmierenie жертву, через Его искупление, and he heals all today. и a aj dnes uzdravuje všetkých. It is not his will Nie je to jeho vôľa, that any person чтобы aby ktorýkoľvek človek sick. zostal It chorý. is his will это не Jeho vôľa je, но Его желание, чтобы каждый человек aby všetci boli uzdravení был v úplnosti strong witnesses, a boli mocnými svedkami not of ideas, не как nie nejakých ideí, but witnesses of the truth. но свидетелями ale svedkami pravdy. Solid people, Pevní ľudia, not swaying to and fro, не теми, ktorí sa nekolíšu sem a tam, steadfast in the но truth, теми, которые pevní v pravde, immovable nepohnutelní, in the face of anything or anyone, bez ohľadu na to, komu alebo čomu budú čeliť. fearless, Nebojácní, knowing that God is with them, люди vediaci, že Boh je s nimi, for them, za nich and living through them. и живет a že žije cez nich. Jesus' name. во имя V mene Ježiš. That's what you get this week. Это то, Toto sa naučíte tento týždeň. Amen. Аминь.